Tady u nás vítám Robe, zdravím tě, krásný Ahoj, hezký ahoj. večer. Ahoj Dominik, pekný večer všetkým, čaute. Někteří tě nás znají a někteří ne, kdyby se nám jenom v krátkosti vlastně řekl, kdo vlastně seš. To je taká ťažká otázka, kto som, lebo to sa v čase mení všetko. Kto som, ale od malička, alebo od veľmi útleho veku som hlavne spevák a hudobník. Do pandémie som sa ničomu inému nikdy ani nevenoval, len hudbe, keď tak moderovaniu, alebo proste showbiznisu ako takému. No a zároveň som otec, som manžel a som slobodný hospodár. Krásný, děkuji. Co byl teda nějaká konkrétní moment, kdy jsi vlastně poprvé řekl, tak takhle už dál jako fungovat nechci a tady jakoby to končí a já chci nějakou jinou cestou a začal si vlastně hledat. Co byl ten moment? Ono to nebolo takto, že by som sa ja rozhodol, že chcem hľadať a že chcem ísť inou cestou, ako som išiel, lebo ja naozaj od mladého veku, ja som v 17 rokoch podpísal prvú vlastne moju zmluvu s veľkým vydavateľstvom svetovým, zmluvu na 3 albumy a v podstate v 18 rokoch som povyhrával všelijaké veľké slovenské také ocenenia v rámci hudby a odvtedy som sa naozaj venoval iba hudbe. A ono je to veľmi príjemné, lebo robím to, čo ma baví, alebo robil som vtedy to, čo ma bavilo, zarábal som dosť peňazí, ešte mi za to ľudia tlieskali. Je to proste príjemná práca. Je to také hobby, ktoré zarába. No a prvýkrát v podstate v roku 2010, keď sa mi narodila dcéra predčasne, tak som prišiel do také konfrontácie s témou očkovania, kedy mala ona nejaké problémy, ja som to začal riešiť, začali sme chodiť po tých úradoch a tak. Vtedy bol prvý taký varovný prst pre mňa v živote, že veci sú asi trošku inak. Či fungujú, či nefungujú tie očkovania, to nechám na iných, nech si myslia, čo chcú, ale každopádne môžu byť škodlivé, pretože každá chemická látka pre nás, pre človeka môže byť škodlivá. A dokonca v príbalových letákoch som našiel, že môžu byť škodlivé a že môžu nejakým spôsobom nás poškodiť. A napriek tomu tí lekári nás klamú v tej televízii a hovoria, že nie, je to 100% bezpečné, daj sa zaočkovať, povinne treba všetky očkovať. Kto sa nezaočkuje, tomu zoberieme deti. Že tam prvýkrát som tak prišiel vlastne do kontaktu s takým nejakým uvedomením, že niečo môže byť aj inak. Vtedy som ešte o tom hovoril aj v televízii, o týchto veciach, vtedy sa ešte dalo, hovoríme 2010 rok. A potom som dostal vlastne prvú stopku v televíziách kvôli tomuto, lebo prišla nejaká... No jasné. Že neboj sa, ono to vyprší časom, že aj si teraz pohol, ale to bola taká moja prvá stopka v showbiznise. A v podstate počas pandémie sa udiali veľké zmeny, tak ako asi u veľa ľudí, lebo my sme 10 mesiacov pred pandémiou si otvorili kaviareň s mojou terajšou manželkou. Zobrali sme si na to úver, otvorili sme si ju krásnu maličkatú, dvaja sme tam robili spolu, mali sme to radi, no a potom prišli tie protipandemické opatrenia, kaviareň sme museli zavrieť, ostali nám dlhy po kaviarni a tak. My sme už počas pandémie teda mali v kaviarni napísaný oznam, že u nás nemusia ľudia nosiť rúško, mali sme to právne podchytené. Máme tu na Slovensku takého veľmi slávneho sudcu, ktorý sa volá pán Harabín. Tak pán Harabín napísal takú A4 na kaviareň, že toto si tam dajte. Predstav si, nikto si to rúško nedal. Zbadali tam ten papier a hovoria, že u vás nemusíme mať rúško? A my sme im hovorili s manželkou, že tak my nevieme, že vy ste dospelý človek, my nevieme, či musíte mať. To vy musíte vedieť. Čiže hociaký človek nám vošiel do kaviarne, mladý, starý, tak každý sa potešil, že to rúško nemusí mať a nikto nepovedal, že tak ale ja sa bojím akože vírusu, tak ja si ho dám. Nikto to nepovedal. Za celé tie mesiace, čo sme boli tak krátko ešte otvorení, vieš, boli tie okenkové predaje a všetky tie veci. A vtedy vlastne, keď nás zavreli prvýkrát, tak sme ostali doma. Ostali sme fakt, že nahratí a v predeli vtedy sme boli, lebo sme nevedeli, kedy začneme zarábať zase. Mne skončili koncerty, skončila nám kaviareň, museli sme platiť ďalej všetky veci, ale zrazu proste sme nevedeli čo. No ale boli sme zavretí doma, mali sme čas, začali sme chodiť na prechádzky, začal som chodiť bosý, začal som otužovať, začali sme sa zamýšľať nad vecami, lebo bol čas. Lebo človek, keď je v kuse v robote, tak nemá čas sa zamýšľať. Preto ľudí nezaujíma, či zem je gulatá, placatá, štvorcová, lebo ti povedia, že ja na toto nemám čas. Vieš, a ja som bol taký istý, mne to bolo všetko jedno, pretože tak som fungoval, dobre bolo a čo. Cez ten COVID proste sme si chodili na tie prechádzky bosí, pozerali sme sa hore, nič nebolo na tom nebi, to bolo prázdne, bolo ticho, bolo krásne. A začal som čítať, začal som študovať, začal som si proste hľadať veci a vtedy sa mi začali otvárať tie oči a vtedy sme začali vlastne riešiť všetky témy už naplno, či očkovanie, či tvár našej zeme, či medicínu ako takú, či politiku, či geopolitiku a všetky tieto veci vlastne. A začalo mi to tak krásne zapadať a dávať mi to zmysel. No a ja som začal hovoriť nahlas o tých veciach.
A vtedy vlastne prišlo to, že už som sa z toho showbiznisu akoby vytlačil sám. Nebolo to, že by som chcel, že by som si ja povedal, že ja už nebudem spievať v telke, ale už jednoducho už bola tam stopka. Počas covidu ma vyhodili z televízie, mal som program o varení v slovenskej televízii v RTVS. Dvakrát ma upozornili, že sa nesmiem vyjadrovať k nášmu premiérovi Matovičovi, že sa nesmiem vyjadrovať k nášmu hygienikovi Mikasovi. Tak som si musel všetko vymazať, vymazal som si celý Facebook, lebo som sa bál, nemal som žiadnu robotu, to bolo jediné. Ale aj tak proste chodil som do televízie bez rúšok, nebol som očkovaný, nebol som ochotný a tak. Tak tretíkrát mi zavolali, že teda už končíme. Potom som ešte párkrát akože bol v televíziách a ja som neprestal spievať, ale človek, keď nie je v rádiách, nie je v televíziách a tak potom toho kolotoča tak nejak vypadne a už potom vlastne ľudia ma nepoznajú. Teraz podľa mňa mladí ľudia nevedia vôbec, kto som. Za mě určitě jako klobouček, jenom že jsi do toho takhle šel, protože je potřeba jít jako tím příkladem a vlastně i když třeba jsme jako nepohodlný a i když třeba nás to jako může stát tu práci nebo tu pozici nebo tyhle ty materiální hodnoty, tak on když se člověk nepostaví za ty věci, kterým věří a který jako ví, že jsou správný nebo cítí vevnitř, že jsou správný, tak podle mě toho pak může jako litovat a vždycky si říkám, že radši budu litovat věcí, které jsem udělal, než ty, které jsem neudělal, jo? To je takový jako moje a v tomto případě podle mě určitě jako dobrý s tom postavit proti, takže za to máš určitě můj velký jako obdiv. A teď asi možná už půjdu jako konkrétně, protože tohle za mě, ale pro mě covid byl taky oči otevírající. Já jsem do té doby byl mainstreamový otrok, který se zajímal jenom o podnikání, o peníze, jak zbohatnout, tamhle barák, tohle prostě a bylo mi úplně jako vlastně jedno, co se děje ve světě. Já jsem vůči těm všem věcem byl vlastně úplně slepej. Teď jsme si zrovna včera pouštěli Ricka Gervaise, jak vlastně na těch Oscarech tam vypráví nebo na Globech, že jsou to všechno pedofilové a tohle. A já jsem si vzpomněl, jak jsem se na to tenkrát díval a jak mi to vlastně nic jako neřeklo, že jsem byl takový jako, že jo, tak jako by asi něco, ale vlastně zasmál jsem se, ale vlastně to vůbec jako nedošlo, co on říká, že mluví přímo o Epsteinovi, že mluví prostě, že jste všichni pedofilové, co si vůbec dovolujete říkat jakoby těm obyčejným lidem, co mají nebo nemají dělat, jak se mají chovat, když vy jste jakoby ty největší vlastně ten odpad té společnosti a mně to vůbec nedošlo tenkrát, já byl úplně mimo, jo, to jsem úplně nedocházel mi vlastně v čem žijeme, jak ten svět funguje. Ja si tak spomínam, že keď som to ja videl, tak som si hovoril, že to je asi nejaký ich interný humor, že to iba oni vedia. Že on si asi z nich nejak robí srandu, oni si robia z neho. A tiež som potom pozeral veľmi ako puk. Jo, jemu se to taky vymstilo, jemu se taky jako zpětně vymstilo, ale to je dobře, za mě super to udělal. No a teď v podstatě teda ta tvoje cesta k tomu živému člověku, proto jsem si narovnou pozval i tebe, protože tohleto jméno a lidi, kteří jakoby tímhletím jménem většinou vystupujou, tak bývají velice často hodně ortodoxní, že jsou takový v podstatě jako, že ty si prostě ovce a vlastně už jakoby hážou i nás, jakoby, který mají ty občanky do těch jakoby ovcí a tak dále a člověk se pak jako nemůže vlastně jako nic dozvědět. No a možná jako první otázka, jestli to byl výsledek jako nějaký osobní zkušenosti s tím systémem, že si vlastně jako najednou nalezl na něco, co tě k tomu jako přinutilo jít touhle cestou, anebo to by spíš bylo nějaký, jako že si začal to studovat, jsi to někde slyšel, začal jsi to studovat a pak si vlastně teda jako si řekl, tak půjdu touhletou cestou. Jak vlastně byl tvůj začátek, když to řeknu? Bolo to v roku asi 2022, si myslím, že to bolo asi v 22., kedy už bolo po tej pandémii, my sme mali už zavretú tú kaviareň, už nebola. My sme rozpredali tie veci, ktoré tam boli, proste ten inventár a tak, za pár korún a ostal mi úver z tej kaviarne a splácal som ho ďalej 2 roky, alebo koľko som splácal ďalej. No a situácia sa proste zhoršila celá nejak tým spôsobom naša. Nie, že by sme nemali z čoho žiť, ale proste bolo to oveľa horšie, ako to bolo pred pandémiou celé. Tým, že ja som rozprával nahlas veci všade, ja som spevák. Ja keď niečo poviem na Instagrame, tak noviny si to preberú a noviny to napíšu. Ja som rozprával o týchto veciach, o tom, že sa mi nepáči to, ako štát sa zachoval, čo z pandémie vlastne. A ja som vtedy cítil, ešte trošku odskočím cez pandémiu, že my musíme mať právo na to, aby sme sa mohli nejako živiť. Že neexistuje, že môže sa toto stať, že štát ti zavrie normálne možnosť zarábať peniaze. Som nikdy predtým nechcel žiadny prídavok, príspevok, no nikdy. Proste som si zarábal ako spevák, to mi stačilo, bol som spokojný. Ale keď nám zavreli možnosť, že naozaj, že dobre, musíš platiť úvery, musíš platiť nájomné v kaviarni, musíš všetko, ale nemáš jak zarobiť. A nelegálne. Tak ja som začal, tak ja som vlastne začal vtedy, nás napadlo s manželkou, že OK, že venujem sa aj vareniu, viem variť, no tomu sa venujem tak profesionálne celkom, no a začal som z domu variť, dal som sa na Facebook, že Perkelt, takú stránku, že v dedine proste máme takéto varenie. Ľudia sa hlásili a v časoch najväčšej pandémie, kedy sa nesmelo chodiť do obchodov, my sme chodili 2-krát denne do obchodu, lebo ešte nám napísali, že ešte 3 sviečkové na zajtra, už som nemal, tak zase som musel ísť po obede, že my sme doma varili proste
do 20 jedál som vedel urobiť denne, tak aby to bolo dobré, aby to bolo v pohode. No a tak sme sa nejak akože živili, že bolo na telefón, na jedlo a tak no, sme si vyšli. Potom som zabudol na toto a v tom 2022 mi takto kamarátka poslala, že počúvaj, že tu sú vo svete taká skupina nejakých právnikov, oni sa volajú, že OPPT, to je že One People's Public Trust, že to by ťa asi mohlo zaujímať, že pošlem ti link, tak mi poslala link, začal som to študovať a sa mi to tam tak zapáčilo, že to sú nejakí právnici, ktorí zistili vlastne, že ten svet funguje nejak inak, že nás ľudí niekto vlastní. Aj keď ja som vždy vedel, že dobre, tak ako vlastnia nás tí miliardári, tí boháči, lebo tí vlastnia našu prácu a tí vlastnia aj tie krajiny naše, takže poťažmo aj nás, ale nevedel som, že je to až takto silné, že naozaj my sme normálne naozajstní otroci. Môžeme sa mať dobré, môžeme si tu volať z videohovorí, môžeme si oblieť, čo chceme, ale sme normálne otroci. Títo právnici v 2012 vlastne začali písať rôznym úradom po svete, v Amerike najmä, kde využívali tú lehotu, tak ako to je u nás, že keď ty neodpovieš úradu napríklad do 18 dní, tak to je fikcia doručenia, to znamená, že ty aj tak s tým súhlasíš, aj keď si to neotvoril. A oni vlastne využili akoby túto fikciu doručenia, napísali na úrady, že ich rušia. Si predstav, že napísali na ministerstvo spravodlivosti USA, že keď neodpíšete do 30 dní, tak vaše ministerstvo znamená, že ste súhlasili s tým, že vaše ministerstvo je zrušené a tak. Sú to také veci, ktoré sú trošku také psycho. Vtedy som sa toho chytil, vtedy sa mi to strašne páčilo, to bolo fantastické celé, že wow, že to je úžasné a hlavne sa mi páčilo, oni teda tvrdili, že v 2012 sa zrušili všetky banky na svete oficiálne, že už nemajú bankové licencie a ľudia prestávali platiť úvery. A ja som si povedal, ja som to chvíľu študoval tieto veci a som si povedal, že ja do toho pôjdem. Dobrovoľne som prestal platiť ten úver, ktorý som mal na tú kaviareň. Ostatné úvery nie, lebo ostatné úvery som si povedal, že dobre, mám hypotéku, to som si práve, som si kúpil ten byt, to beriem, že to musím splatiť, chcem to splatiť, to mi prišlo, že to je fér. Ale že si zoberie človek úver vlastne na kaviareň od banky, ktorú má splácať, aj keď nám spravili to, čo nám spravili. No to nespravili len štáty, to robili bankári svetoví, celú tú pandémiu a tak. Tak som sa rozhodol, že ja to platiť prestanem. A začal som ešte viac študovať tohoto živého človeka. No a táto skupina OPPT, One People's Public Trust, z toho som celkom dosť rýchlo aj vypadol, lebo mi tam niektoré veci nejak nesedeli. Oni sľubovali ľuďom, že máme nejakú hodnotu, ono sa to dáva, ekonómovia vedia vypočítať, akú máš ty, napríklad myslím si, že máš 35 rokov, si Čech, a ekonóm vypočíta, akú máš hodnotu a vypočíta, že to je možno, že 45 miliónov korún českých, alebo toľko zarobíš a tak, akože za život. No a oni sľubovali títo OPPT, že tieto trusty naše, táto naša cena, že to nám niekto vyplatí. A toto ja som hneď na začiatku hovoril ľuďom, že nebláznite, že nebuďte hlupáci, že toto neexistuje, že teraz všetkým ľuďom na svete niekto vyplatí 1 000 000 eur. Že kto vám ich vyplatí? Akože to. No ale toto som vedel, že toto je akože blbosť, alebo som si to myslel. Ale aj napriek tomu som písal všetky tie listy na úrady, že som živý človek, to sa volá, že zajavenie, že sa zajavíš do sveta, že som to ja. Malo to nejaké svoje náležitosti, že to má byť červeným písmom a čo má byť vľavo hore a čo má byť vpravo dole a tak. A písali sme to prezidentke, písali sme to premiérovi, sudcovi ústavného súdu a tak ďalej. Že deklarujeme, že som živý človek a že vlastne nesúhlasím s tým ich otrockým systémom. Samozrejme, nikto nám neodpísal, takže sme sa všetci tešili po 30 dňoch, že to máme vlastne potvrdené, že to oni potvrdili. Dneska po rokoch, ja som robil veľa aj prednášky o týchto témach a tak, a prednáška vyzerala aj pred 2 rokmi a inak vyzerá teraz, lebo ja som po rokoch zistil, že to vôbec nie je pravda, že sme boli v tomto hlúpaci, že sme vlastne naleteli tomu OPPT, pretože tá fikcia doručenia funguje v smere, že od štátu k nám. Čiže keď tebe štát doručí nejakú pokutu, ty to neotvoríš, to ich nezaujíma, ty s tým súhlasíš. A nefunguje to naspäť. A nefunguje to naspäť z toho dôvodu, že hociaký človek by mohol napísať, že milá vláda, ja som majiteľ Pražského hradu, keď mi neodpíšete do 18 dní, Pražský hrad je môj, sťahujem sa. A toto by teraz ľudia robili, hej? A teda, čiže logicky, že toto sa nedá, aby to takto fungovalo. Potom sme prešli do iných skupín, bola tam taká skupina Common Law, to znamená, to je zvykové právo. A v zahraničí, najmä v krajinách Commonwealthu, fungujú normálne, takéto aj, že Common Law Court, to znamená, že súd zvykového práva, oni tam fungujú a majú svoje nejaké pravidlá
Nie úplne to štát uznáva, ale nejakým spôsobom to tam funguje. Takže som si spravil zase pas, common law, rodný list common law, všade možne som sa zahlásil v týchto veciach. A bol som na pol ceste k tomu, že si idem proste rozstrihať občiansky preukaz, rozstriham si pas. Boli sme v skupinách, kde sme si volávali takto videohovory, ľudia z Čiech, zo Slovenska, z Maďarska a tak ďalej, že kto má aké skúsenosti s tými vecami. Niekomu niečo fungovalo a niekomu niečo nefungovalo. Počasie som pochopil, že common law nemôže fungovať v Čechách a na Slovensku, lebo my nie sme krajina Commonwealth. Čiže u nás, aj keď naše právo svojím spôsobom vychádza trošku zo zvykového práva, ale u nás nefunguje zvykové právo, že by si prišiel na súd a sa proste obhajoval ako zvykovým právom. To nefunguje. Čo bolo tretie po common law, tak začali sme my, ktorí sme sa venovali týmto témam, študovať ľudské práva. Pritom som aj ostal a to sú veci, ktoré vlastne riešim aj dodnes. A keď človek začne študovať ľudské práva, môžeme aj ľuďom poradiť, tak môžu začať deklaráciou o ľudských právach. A nie je záväzná právne, ale to je taká mústra k tomu, že ako by mali sa ďalšie zmluvy o ľudských právach vytvárať. Takže Všeobecná deklarácia o ľudských právach, potom máme napríklad Európsky dohovor o ľudských právach, potom máme napríklad Medzinárodný pakt o občianskych a politických právach, potom máme všelijaké rezolúcie OSN, ktoré sú ratifikované napríklad Slovenskou republikou, čiže sú pre nás záväzné. A na rozdiel od zákonov, ktorých my máme na Slovensku okolo 144 000 paragrafov, sa nedá naučiť. To sa nenaučíš. Ale je tam napísané, že neznalosť zákona ťa neospravedlňuje. Takže to je taký chytáčik, takže tam je to, že sme otroci. A na rozdiel od toho, tie ľudské práva, tie sa vie naučiť každý. Nevadí, že nemáš strednú školu, vieš čítať, máš trošku nejakej inteligencie, môžeš to začať čítať, každý, kto nás teraz sleduje, a tam sú veci, ktoré sa relatívne aj opakujú a začne ti dodávať zmysel, sú veľmi jednoduché, vie to pochopiť každý. Trošku treba čítať aj medzi riadkami, že čo znamená, ale myslím, že to ľudia vedia pochopiť. A tam vlastne som pochopil, že je rozdiel, či si my hovoríme, že sme občan, alebo osoba, alebo fyzická osoba, alebo si človek, alebo si živý, alebo prídeš, neviem, ako to je u vás v Čechách, ale u nás, keď prídeš na úrad, že dojdeš do sociálnej poisťovne napríklad, tak tam sú tety a tam jedna povie druhej, že Marika, máš tú stránku. Že nie, že máš tu človeka, ale že máš tú stránku. Neviem, či aj v Čechách sa vám hovorí, že stránky. Asi úplně ne stránky, ale jako... Asi ne, možná. My sme stránky. My sme na Slovensku, my sme stránky. A to všetko má svoj nejaký význam. V právnej terminológii každé jedno slovo, každá čiarka má svoj význam. Zákony sú písané tak, že je veľký rozdiel, či je niekde a, alebo či je tam alebo, či je tam čiarka, alebo je tam bodko čiarka. To všetko normálne presne niečo znamená. A tam som začal chápať veci vlastne ako sú. My keď sa narodíme, tak my sa narodíme ako slobodná bytosť. Lebo narodíš sa svojej mame, môžeš sa narodiť niekde v lese, kde nebude žiadny úrad, ty sa narodíš, nikto ti k tomu nedal povolenie, ani tvojej mame, nemusíš mať od premiéra list, ani zo sociálnej poisťovne, ani z matriky, sa narodíš. A teraz, či niekto verí v Boha, ja verím v Boha. Ja verím, že všetko nejak dáva zmysel a je to tu všetko tak dokonale usporiadané, že to nebol nejaký veľký trest, nejaká iskra, niečo náhodou sa tu. Ale nedehonestujem nikoho, nech si to myslí každý ako chce. Ale či Boh, či príroda, či vesmír, niečo nám dalo to právo, že sme sa tu narodili na tejto zemi tu. Že ja napríklad na Slovensku v tomto živote som sa narodil. Tak mám pocit, že mám možnosť a právo využívať to, čo mi táto zem dáva. To je, že chodím po tej zemi, to je nejaká voda, ktorú si nájdem v lese, že môžem piť, môžem dýchať ten vzduch, že môžem niečo začať vyrábať. A keď mi chýba jedlo, tak to, čo vyrobím, si vymením s tebou a ty mi dáš to jedlo. To sú také práva, to sú naše prirodzené práva. Jeden môj známy sudca vo svojich knihách, on je sudca a filozof, píše o tom, že prirodzené právo je nadradené tomu rímskemu právu, tomu, ktoré sa používa na súdoch. Takže to sú veľmi vážne veci. No a my sa narodíme a sme slobodná bytosť. Dostaneme my na Slovensku taký papier, ktorý sa volá Hlásenie o narodení. A tam, ja ho mám teda, už teraz ľudia veľmi si ho nevedia zohnať, lebo už úrady zakázali ho vydávať ľuďom. A ja ho mám a mám aj o svojich deťoch, aj o svojej manželke tento papier. A je tam napísané,
že som sa narodil, dátum, sú tam moji rodičia, je tam napísané, že vitalita, dvojbodka, živá, pohlavie, dvojbodka, mužské, čiže mám papier od štátu, že som živý muž. Vieš, štát je fikcia, štát nie je človek a štát nevidí, kto ja som. Že prídem a môžem sa rozprávať so štátom. Štát nás potrebuje mať niekde zaradených v nejakých kartotékach, aby tí úradníci si nás vedeli vytiahnuť a vedeli, čo sme, kto sme. A živý muž som bol možno jeden deň, pretože na ďalší deň rodičia museli utekať na matriku, alebo matrikárka chodila do pôrodnice s rodným listom. Rodný list je cenina, má všetky náležitosti ceniny, to je cenný papier. A tam už bolo napísané moje meno s veľkými písmenami a tak ďalej a tak ďalej. A od toho momentu, ako vlastne dostaneme ten rodný list, tak od toho momentu sme vec, sme tovar. Od toho momentu sme osoba, alebo fyzická osoba. A s tou už štát vie komunikovať. S fyzickou osobou, to je právna fikcia, vie komunikovať štát, ktorý je tiež právna fikcia. My dvaja sme živí a my vieme komunikovať, že ja vidím, ako vyzeráš, počujem ťa, nevidel som ťa holého, ale vidím, že si muž. Lebo my muži máme nejakú fyziognómiu, ženy majú svoju, takže ja vidím, že si muž, mne to stačí, vidím, že podáš mi ruku, ja som Domino, ahoj, a rozprávam sa s tebou. Ale štát musí nás mať v nejakých kartotékach, lebo sme tovar. A ten rodný list, to je v podstate ako veľký techničak od auta. Ten dostaneš a ten máš mať založený doma v šuflíku. Ale keď máš nejaký vek, keď to bolo 15 rokov, teraz už to je oveľa skôr, tak dostaneš občiansky preukaz. A to je malý techničák. A ten musíš mať vždy pri sebe, lebo keď ťa zastavia policajti, aby si ukázal, že si neukradol to auto. Lebo policajti nebude veriť, že naozaj je moje, fakt je moje. Musíš mať kartičku. A ten policajti nebude ani veriť, že ty si ty. A mne nebude veriť, že ja som Robert Pap, lebo som to povedal. Potrebuje k tomu tovaru mať nejaký doklad. Takže máme veľký techničák v šuflíku a máme občiansky preukaz malý techničák a ten máme so sebou. A tým pádom sme tovar. No a tá téma živého človeka, ja na schvál to hovorím, že to je téma, lebo ľudia sa trošku toho môžu aj báť, aj sa písalo na Slovensku, že vlastne je to sekta. Keď si ľudia pozrú na Google a dajú si, čo je sekta. Podľa nich, to je v pohode. My sme takí sekta. Áno, ale keď je, vieš, sekta je, že sekta musí mať nejakého vodcu v prvom rade, to znamená niekto, kto určuje pravidlá. Si ty, hej? Ja som tady ešte Vieš, generál plochá země. No to je my si z toho děláme jako legraci, to je všechno jako totálně z ironie. Jo? To je jasné. Ale tento živý človek nie je žiadna sekta, pretože živý človek nemá žiadneho šéfa. Živý človek je tá téma, my ju tak voláme, mohli by sme tú tému volať sivé tričko, ale nevedeli by sme, o čom sa bavíme. Takže sa to volá, že živý človek, aby sme vedeli, že sa bavíme o nejakých ľudských právach, že sa bavíme o tom, aké máme práva, že sa bavíme o tom, či sme teda občan, fyzická osoba, človek a tak ďalej. Niektorí sa namotali na to OPPT, niektorí sa namotali na to common law. Ja som si napríklad spravil svoj preukaz, svoju kartičku sám v grafickom programe, takú, aká sa mi páčila. Prišiel som k notárovi, podpísal som, že teda chcem na takom papieri, že túto kartičku chcem podpísať u notára. Notár je pre úrady svätý, to je niečo sväté, keď to je u notára, to je koniec sveta, tam končia srandy. Takže mám na tej kartičke zozadu mám napísané, že meno notára, kedy, v ktorom zväzku je ten môj podpis tam overený a tak. To sa podpísal malými písmenami vtedy, že Robert s malým, Pap s malým. Išiel som do faxkopy normálne v obchodnom dome a tam som si dal vytlačiť plastovú kartičku. Čiže ja nemám žiadneho šéfa. Ja keď niečo neviem, alebo som nevedel pred 2 rokmi, ja som nemal komu zavolať, že no tak tu je nejaký živý človek a teraz na Slovensku najvyšší je Fero a keď Fero nevie, tak v Maďarsku je pre celú strednú Európu šéf a tomu zavoláme, to není. Preto hovorím, že my nie sme žiadna sekta. To sú ľudia, ktorých zaujímajú, aké máme práva a zaujíma ich, prečo nám povedia na úrade, že sme stránka. Také tieto veci. A to sú tie zaujímavé veci na tom. No a prežil som si za skoro 4 roky tej témy živého človeka naozaj to, že som chcel aj zrušiť občiansky preukaz. Potom našťastie som to nespravil, lebo mám veľa známych, čo majú fakt, že veľké problémy s tým zbytočne. Keď niekto žije mimo civilizáciu, alebo že žije niekde v lese, má nejakú chatu a tam si okopkáva a ide si len natankovať niekde do mesta a tak, v podstate nepotrebuje ten občiansky preukaz. Ale keď má niekto napríklad malé deti, je to veľmi nebezpečné, lebo akurát aj v Čechách je taký prípad, ja viem o jednom konkrétnom, ale možno ich je viac.
o takom prípade, kde proste sociálka kvôli tomuto odobrala deti tej matke. Pretože my sme vlastnení štátom, tie naše právne fikcie vlastní štát. A my odkedy máme rodný list, tak už nie moja mama je zodpovedná za mňa, ale už štát je zodpovedný a rodičia sú zodpovední za to, aby sa dobre starali o ten majetok štátu, o mňa, a to podľa zákonov. Dieťa najlepšie je, že bude chodiť holé, lebo to je tak zdravé. No, uvidí to polícia a povedia si, že si mešuge a nedávaš dieťaťu šaty a môžu ťu zobrať. Alebo že si mešuge, lebo si zahodil občiansky preukaz a ideš sa tu oháňať nejakou témou živého človeka. Úradníci o tom nevedia vôbec. Nepoznajú to. Poznajú to iba veľkí politici, takí svetoví. Premiéry veľkých krajín ako Nemecko a tak tí o tom sa píše v knihách veľa. Že tí vedia veľmi dobre o tejto téme, vedia o tom, čo je právna fikcia. Ja som sa na to pýtal takého právnika, ktorý učí na vysokej škole právo a mi napísal mail, že samozrejme, že musí byť vytvorená právna fikcia, lebo štát nemôže uzatvárať obchody s niečím, čo je živé. Musí to byť neživé. Čiže my sme mŕtva. Vieš, to sú zaujímavé veci. A prešiel som si naozaj, že veľa vecami. Vyrobil som si všelijaké parkovacie preukazy. Vždy som si to robil, ale podľa seba, že nerobil som to podľa tej, presne tak, ako to ľudia mali, že v nejakej skupine sa povedalo, že parkovací preukaz musí byť takýto, toto tam musí byť napísané. Ja som si vyrobil svoj, dal som si tam zelený pás, lebo som videl, že vždy, keď ide nejaké vládne vozidlo alebo nejaký úradník, tak tam má zelený pás, mi sa to páči, tak ja si tam tiež zelený pás, prečo nie? Je tam niečo napísané. Veľmi dlho mi fungovali tie veci, že som napríklad neplatil parkovné v meste, lebo ja som presvedčení, že nemajú na to právo si od nás pýtať peniaze za parkovisko v meste, lebo to sú naše mestá. Ja tu bývam v Bratislave, ja tu pracujem, ja tu platím dane a všetko a nemôže mi predsa niekto na cestu, ktorá patrí nám všetkým, nakresliť modrú čiaru, povedať, že od zajtra tam budeš platiť euro za hodinu. Ale oni to robia. A ľuďom to nevadí, lebo vždy je to taká suma, že ťa to nezabije. A že euro sem, euro tam, vieš. A ja keď behám celý deň po meste, tak sú tie zóny, tak zaplatím čo 3 eurá za deň a to už môžeš mať mesačne aj 50 eur zrazu. To už nie je úplne tak málo. A tie veci ale mi fungovali úplne a časom som ale zistil, že ono to funguje, keď ty veríš. Že to sú naozaj veci, to je ako The Secret. A proste ono ti, keď ja verím na 100%, že mám na to právo a dám si tam ten preukaz, že tam budem stáť. Mne to fungovalo úplne, že veľmi dlho, že naozaj som nedostal pokuty a tak. Potom som dostal 2, keď nálepky sa u nás dávajú. Potom sme išli vlastne na ten úrad, tam sme sa mohli nejakým spôsobom obhajovať. Ja som tam písal listy predtým o živom človeku, vysvetľoval som tieto veci a tak. Oni tomu nerozumejú. To proste úradník je zaškolený, on príde do roboty, on dostane nejaké školenie, pre neho sú to blúdy, to je proste tak. Väčšinou, keď sa niečo naučia, tak im to dá také klapky, že oni cez to nemôžu vidieť. To sa nedá proste, to sa nedá, aj keby takto si im to ukázal proste pred ksichtom, a škola im to proste takto zavrela. To isté sú sudcovia, to isté sú policajti, čiže naozaj tam funguje len také nejaké, že ty veríš tomu, ideš, nerobíš to vzlom, nerobíš to, lebo chceš niekomu ubližovať, ale proste, lebo máme na to právo a funguje to. A tam som prvýkrát vlastne pohorel, pretože mi došla nejaká pokuta, to je 70 eur alebo 78 eur, nič strašné, zase mohol som to zaplatiť, ale som si povedal, že nie, idem sa odvolávať na ľudské práva. Mal som to naštudované, písali sme. Až zrazu na nejaký list už mi neodpovedali a som si povedal, že tak super. A prešiel nejaký čas, prešli mesiace, že výborne, funguje to, asi nič sa nedieje. Až zrazu sme mali exekúciu na účte. My boli na dovolenke v Tatrách a zrazu pozeráme na účet, že čo to niečo zaplatiť a pozerám a to bolo, už si nepamätám tú sumu 600 eur alebo také niečo. Tej som si prvýkrát tak povedal, že tak mňa toto stálo, že 2 roky totálneho študovania, 2 roky míňania energie, písania listov, niečo to stojí, lebo musíš to posielať tie listy a kupovať tie obálky, všetko toto. A vlastne jediné, čo som z toho mal, bolo, že som mal 600 eur exekúciu, musel som to zaplatiť. Tam bol prvý taký varovný prst, že dobre. Potom mám varovný prst ďalší taký, že mnoho ľudí, ktorí rozprávajú takto v rozhovoroch o živom človeku, že ako im to funguje, aké to je úžasné, ako nemajú občiansky, ako sú slobodní. Ja ich poznám osobne a ja viem, že majú exekúcie, ja viem, že im napríklad zobrali dom. To sú ľudia, ktorí robia prednášky platené pre ľudí o tom, že čo je to živý človek, ale im zobrali dom normálne, takže to im nefungovalo. Ale ľudí budú presviečať, že je to výborné, treba do toho ísť. Ja čo som pochopil za celé toto obdobie je to, živý človek je niečo, čo by sme mali všetci študovať, že tú tému by sme mali študovať, mali by sme začať študovať ľudské práva a mali by sme vedieť, aké sú naše ľudské práva. Lebo ten systém my nezmeníme. Ak niekto je naozaj taký striktný, direktívny, že povie, že
ja som jediný živý človek pravý, lebo ja nemám občiansky preukaz, rozstrihal som to, aj pas nemám a proste nie som v systéme a všade som sa odpísal. Aj tak nemá pravdu, lebo v registri obyvateľstva ten človek je. Policajt, keď ho uvidí a ten človek mu nadiktuje meno a dátum narodenia, tak mu sa pekne otvorí REGOB, register obyvateľstva, a tam všetko je. Či ten človek zahodil občiansky preukaz do koša, to je úplne jedno. Druhá vec, ktorú som hovoril o ľuďom, najmä v dôchodkovom veku, lebo toto riešia najmä dôchodcovia, ich to zaujíma, oni majú čas, oni študujú a tak, zahodili ten občiansky a tak, a hovorím, že a čo dôchodok? No tak nebudem mať. A hovorím, a ty si celý život robil, normálne celý život si pracoval pre tento štát, pôjdeš na dôchodok, normálne máš na to právo, lebo to sú tvoje peniaze, a ty si tak sprostý, že ty sa toho dobrovoľne vzdáš len preto, aby si sa mohol byť dobre, že ja som živý človek, ja nemám občiansky preukaz. Poviem, že ty si hlupák, lebo ty si normálne zahodil svoje peniaze do koša, ktoré sú tvoje. Ty nerobíš zle štátu, alebo premiérovi, alebo úradníkovi. Ty si sám seba obral. Čiže ja ľuďom hovorím, že na toto proste kašlite, že živý človek áno, treba to študovať, treba vedieť, čo kde môžeme povedať, treba sa vedieť brániť na úradoch, potom robím vám tiež také prednášky, ale toto zahadzovanie občianskych preukazov, ja v tom nevidím žiadny akože význam. Mňa keď napríklad zastavili policajti a mal som tu svoju kartičku a povedali mi, že teda občiansky preukaz, ja mám tú výhodu aj nevýhodu, že mňa poznajú väčšinou tí policajti, že vedia, že aha, robopa. A hovorím, že viete čo, nedám vám občiansky ani vodický, dám takú kartičku, keď tak, že o sebe, a poviem, môžem vám povedať, že meno, a oni, že rodné číslo, hovorím, rodné číslo vám nepoviem, lebo s tým ja sa nestotožňujem, lebo ja nie som číslo, ale môžem vám povedať dátum narodenia. A oni si to dali a videli tú moju fotku v tom počítači, ešte ma aj poznali a hovorí, že nebolo by jednoduchšie dať proste občiansky a vodický. A ja, že bolo, ale my vás chceme takýmto spôsobom upozorňovať, že porušujete naše práva. Lebo my nie sme tovar, ja nie som povinný vám ukázať kartičku nejakú. Lebo ja som nič neurobil, lebo keď niekoho by som ohrozil, by ma videli policajti, že driftujem a babička ledva stihla odskočiť normálne, lebo by som ju zabil tým driftom, to je niečo iné, lebo to som ja niekoho ohrozil a tí policajti idú zakročiť a ja súhlasím s tým, aby zakročili v takýchto situáciách, ale že niekto len tak chce odo mňa kartičku, že lebo som tovar, to ja s tým nesúhlasím. Zase ale, keď idem niečo vybaviť, čo ja chcem a čo ja potrebujem a mám so sebou syna malého, tak dám občiansky, vybavím to za minútu. A nebudem tam hodinu tráviť tým, že budem im vysvetľovať, že som živý človek a že to je takto a že oni porušujú moje vlastne práva a za mnou bude rada na tom úrade hodinová a tí ľudia do mňa budú tam hádzať paradajky, že som nie normálny a nikomu tým nepomôžeme. Ďalšia vec, čo som zistil po tých rokoch 4, čo som aj robil tie prednášky, tak som zistil, že ľudia nie sú ochotní nič zmeniť. Že ľudia prídu na prednášku, tešia sa z toho, fantastické, to je všetko, čo sme im povedali, či už ja, či niekto iný, ale nie sú ochotní potom v pondelok sa zobudiť ráno a zmeniť robotu napríklad, alebo zmeniť to vystupovanie na tých úradoch. Začať študovať. Ľudia chcú všetko, aby si im povedal. Že napíšte mi, čo tam mám napísať. Nebudem vám písať, čo tam máte písať. Normálne si študujte. Je internet, dneska je to všetko veľmi ľahké. Ešte keď nevieš po anglicky, normálne si dáš preklad, to ti preloží do češtiny. Môžeš študovať a strašne málo ľudí je ochotných to zmeniť, tak ako to bolo s očkovaniami, tak ako to bolo so živým človekom, so všetkým možným. Ľudia, keď majú zmeniť sami svoje návyky alebo svoju prácu alebo niečo obetovať, tak to proste nespravia. Takže Prepáč, som také stále, som nepustil slovo. Ne, úplně skvělý, ale za mě podle spoustu věcí, na spoustu jsi mi odpověděl. Jestli to chápu dobře, ty jsi v podstatě zachoval teda normálně jak občanský, tak řidičák, takže máš normálně v podstatě jako řidičský povolení máš prostě od státu, ale zároveň si udělal svoji kartičku, kde když tě zastaví, tak tím vlastně jakoby, oni si tím můžou vyhrát, že máš jakoby normálně legální povolení prostě řídit od státu, ale ukážeš jim tu kartičku, aby si jim vlastně jako začal stavět nějaký nový precedens, nebo aby začali chápat, že vlastně sice jo, tady to jakoby vy si to můžete vyhrát, já nic neporušuju, ale vy tady tím, co chcete, tak porušujete moje práva, potažmo jako naše práva. Tohle se mi docela jako líbí, takže ty vnímáš to, že ten živý člověk je sice skutečná věc, ale díky tomu, jak je teďka ta společnost nastavená, díky tomu, že nikdo vlastně netuší, jakoby, co je živý člověk, a přesně jak jsi si řekl, když budeš na úřady, začneš se s nima hádat, tak budu na tebe koukat, nechaj tě vyvízt. Když tě zastaví policajti, budeš se s nima hádat, že budeš agresivní, skončíš poutek, když budeš neřeknu vám jméno a tak dále, tak si tě odvezou. Takže ty vlastně jakoby chápeš, že v této úrovni vědomí se to jako nedá úplně takhle jako prosazovat, ale dá se jakoby na to upozorňovat s tím, že to jako má dle tebe jako skuteční základy, na který máme právo a který nám jsou porušovaný, ale zároveň díky tomu, že to jakoby je tak malá informovanost o tom ve společnosti, tak se to nedá vlastně jakoby plně využívat. Jestli to chápu dobře? Presne tak. Ja by som sa vždy ľudí pýtal, lebo ja viem, že ľudí to zaujíma. Už teraz tá téma živého človeka cez pandémiu to neexistuje.
neexistovalo, to nikto nevedel a teraz už je to také, že už sa o tom tak hovorí, už ľudia sa pýtajú a tak. Ale ja sa vždy opýtam, že aká je tvoja inšpirácia alebo tvoja pohnútka, že prečo to chceš urobiť? Čo pre teba znamená živý človek? Napríklad pre mňa živý človek znamená, pre mňa občan je taká dehonestácia, že všetci povedia, že máš občianske práva a to je si hrdý občan Českej republiky, ideš bojovať do vojny za štát, vieš, to sú pre mňa strašné hovadiny. Pre mňa, ja nehovorím, ľudia nech to tak majú, nikomu sa neposmiem, pre mňa sú to hovadiny. Ale že som človek, tak to je pre mňa veľmi dôležité, pretože ja ako človek, ako muž, ja napríklad, keď dám niekomu svoje slovo, tak ja ho musím dodržať. A to je pre mňa človek, to je živý človek. Živý človek je pre mňa, že keď vidím, že na ulici niekto potrebuje pomoc, že idem a že mu pomôžem. To je pre mňa živý človek. Nie je to, či mám občiansky v ľavej kapse, alebo nemám tam občiansky. Tvoríme komunity, ktoré si pomáhajú, lebo my, ktorí robíme toto živý človek, že robíme tú tému, alebo ktorí robíme to slobodné hospodárenie, to s tým súvisí, tak my sme komunity a my si naozaj brutálne pomáhame. My si môžeme zavolať o polnoci. Niekto potrebuje z nás pomôcť a vieme, že sa o neho tí druhí postarajú. To je proste fantastická vec. Teraz som videl taký dokument o tom, že teraz tá mladá generácia Z, tak oni teraz, ja mám aj dceru vlastne z tej generácie, oni tak nevedia úplne sa zaradiť, oni tak za všetko chcú veľa peňazí, oni nič nechcú urobiť zadarmo, oni sa ich niekto pýtal, že čo myslíte, že kto vybudoval to, čo tu máme, že tie nemocnice, čo tu stoja, tie cesty, kto to betonoval kedysi. To robili generácie po druhej svetovej vojne a oni v sobotu chodili robiť zadarmo, za to nemali plat a budovali túto krajinu, že budovali. Ja si myslím, že teraz je čas, aby sme to robili my. Že keď sa nám niečo nepáči, tak poďme ty kokso. Sa nám nepáči, tak poďme si tu spraviť tú cestu, tak sa zložme susedia, dajme na to nejaké peniaze, zoberme fúrik a poďme to urobiť. Nepáči sa nám plot, poďme to urobiť, nie iba môj, lebo to je moje, ale celú ulicu, veď vyzerá to tu strašne, tak si to spravme. Ľudia, to je živý človek pre mňa, vieš? Toto je živý človek. A potom aj človek, ktorý sa naozaj vie postaviť za svoje práva. Ja mám napríklad taký precedens, ja som odskočil, ale ja som vlastne mal súd, kedy som prestal platiť ten úver za tú kaviareň. Ja som sa zastupoval sám, bez obhajcu, proti mne bol obhajca veľkej banky. Väčšinou tie súdy vyzerajú tak, že hneď sudca povie, že hotovo, koniec, toľko a toľko máš zaplatiť, vybavené. Mne sa podarilo 2,5 roka ťahať ten súd, tým, že sám seba som zastupoval, že som rozprával o tom, aké mám ľudské práva, že som rozprával o tom, ako sú banky poprepájané so štátmi, ako sú porušované naše práva, lebo sme v otrockom systéme, všetky tieto veci. No a na prvom tom zasadnutí na súde som sa postavil a povedal som, že chcem prečítať deklaráciu. Sudca, že dobre. Povedal som takú deklaráciu, som si napísal, že som živý človek. Povedal som mu, že mu nedám občiansky preukaz, ale že som ochotný mu dať túto kartičku a tak. A povedal som to veľmi tak v úcte. Nepovyšoval som sa, nekričal som na neho, dal som mu to, on to odročil a za hodinu mi volali zo súdu, že sa poradili sudcovia a že zistili, že naozaj v zákone nie je nikde napísané, že človek musí mať občiansky preukaz na súde. A v celom Československu to neplatí, pretože keď človek príde na súd a nedá občiansky preukaz, tak súdca povie, že žalovaný sa nedostavil a ty môžeš tam kývať, že halo, tu som, ja som Robopap, halo, tu som. On iba nadiktuje, žalovaný sa nedostavil. Oni porušujú aj zákony a porušujú aj tie dohovory o ľudských právach. Ja som dostal tak múdreho súdcu, že on si to vyhľadal, že mal to chcenie a že normálne mi povedali, takže mám precedens ja v celom Československu, že chodím na súdy s tou mojou plastovou kartičkou, ktorú som si ja vyrobil. Je to zaujímavé, ale ja som po 2,5 roku mi vymenili sudcu, ja som ten súd prehral, tam sudkyňa mladá došla, vybavené hneď, dovidenia, ale pre mňa je to výhra práve v tomto, že som to otlačil do toho Matrixu, že takéto niečo sa deje, že sudcovia sa už rozprávajú o tom, že počúvaj, ale my vlastne nemôžeme od nich pýtať úplne občianske preukazy, dávať im pokuty za to, že ich nemajú a tak. Čiže takéto veci robím v dennom živote, alebo bol som nahliadnúť do spisu, pozeral som si spis, teta mi hovorí, že úradnička, že treba nahlasovať strany, ktoré si fotíte. A ja, že hej, že prečo? A ona mi hovorí, lebo sudca si to tak praje. A ja, že fíha, no hneď som si to zapísal na papier, sudca si to tak praje. Našiel som dohovory o ľudských právach, my máme právo na dobrú správu vecí verejných, to znamená, že toto nemôže žiadny úradník ti povedať, že preto lebo sudca povedal. Oni ti musia povedať, podľa akého paragrafu ty si povinný. Takže som im to napísal. Odvtedy si odo mňa nepýtali žiadne fotografovanie. Keď mi napísali, že do spisu môžem nahliadnúť vo štvrtok o 9, tak som im povedal, nie. Do spisu môžem nahliadnúť, kedy ja vám poviem. A ja chcem prísť v piatok o 10. Takže vás poprosím, vám to nachystané. A bolo to nachystané. A toto je len súd. Toto funguje na pošte, toto funguje na všetkých úradoch. Ich začneš upozorňovať, oni zrazu začnú nevedia, čo majú robiť, tak sa idú radiť.
A potom vlastne zistia, že vlastne áno, vlastne nemôžeme to takto robiť. Na pošte mi vrátili list, keď som písal prezidentovi listy, tak som písal červeným, to je farba krvi. A mi to raz vrátila pani vedúca pošty, že to nemôžem, lebo červenú oni majú na opravovanie chýb a to ona mi nezobere. Tak som išiel domov, začal som si študovať poštový zákon, že kde to tam teda je. Ono to tam nie je. Tak som sa zase vrátil na ďalší deň a upozornil som ju, že porušila zákon a že o tom červenom pere oni to majú vo svojich interných predpisoch, ale ja nie som zamestnanec pošty, takže ja nemusím dodržiavať ich interné predpisy a budem prezidentovi písať červeným a premiérovi fialovým a ministrom zeleným. A frajerke modrým, tak aby si na to tak zvykli. A tak to tam je. A teraz sme kamoši, teraz normálne sa usmievajú na mňa tie tety, lebo som im to vysvetlil, alebo keď ti príde listoček na poštu, oni ti dajú podpísať, až potom ti dajú ten list, čo to tam je. A ja im hovorím, že nie, vy mi musíte ukázať, čo ja idem podpisovať. Čo ja viem, vaše škrabanice, čo mi tam dávate. Takže teraz, keď ja prídem na poštu, tak teta mi ukazuje list, z druhej strany mi ho ukáže, ja si pozerám, že aha, dobre, ministerstvo spravodlivosti, OK, dajte a podpíšem ten žltý listoček. A oni tak na mňa najprv kúkali a ja hovorím, že viete, ale že vy musíte dodržiavať zákony a my máme nejaké práva. A oni to robia teraz. A je to krásne to sledovať, ako za tie 4 roky človek chodí po úradoch, a to nie som, že ja jediný, nás je veľa na Slovensku a v Čechách, ktorí toto robíme, len veľa ľudí robí tú chybu, že sú veľmi agresívni. Že keď ich zastavia policajti, tak sa vytočia, lebo my chlapi sme proste, my sa vytočíme, sme bojovníci. A ja to vždy musím predýchávať, aby som sa nezačal hádať s tým policajtom alebo niečo, vieš, ale to predýcham. Ale mám kamarátov, ktorí to nepredýchajú, ktorí začnú húčať potom policajtovi, alebo mu vytrhnú doklady z ruky a idú, no čo, no skončí v CPZ-ke na 48 hodín, vieš, proste. Na čo to je dobre, nie je to dobre. Čiže to vždy ľudia hovorím, že robte to, keď máte dobrú náladu, keď vás zastavia policajti a ste v totálnych nejakých sračkách, máte zlú náladu, lebo ja neviem, pohádali ste sa so ženou, tak kašlite na to, dajte mu vodičák. Nikomu nepomôžete. Ale keď máte dobrý deň, zastavia vás policajti a si tak poviete, že dneska to dám, je to v pohode. A začnete sa toho policajta pýtať, že naozaj musím dať ten občiansky preukaz, ten vodický, že podľa akého zákona, ale rád to ako takú hru úsmevom. Tak ono to vždy skončí dobre potom v konečnom dôsledku. Asi tak. Moc děkuji. Já tady mám už jenom pár otázek a nechci moc přetahovat, ale to téma je strašně zajímavý. A jedna věc je třeba za mě asi možná, že spoustu lidí bude chtít znát nějakou konkrétní věc. Je tady něco, co můžeš jako uvést jako fakt nějakou konkrétní věc, kterou třeba osobně teďka si udělal vlastně jinak, než děláme my jako běžní, prostě když to řeknu občané, kteří vůbec nechápou, že to je nějaký živý člověk, která má nějaký jako měřitelný výsledek, který opravdu třeba funguje. Když předám příklad na rovinu, třeba ten úvěr, tak to je vlastně za mě pro spoustu lidí, kteří teďka uslyší, tak si řeknou, že tohle jakoby, a jsem rád, to říkáš, to je za mě jakoby, je to super, přesně jak říkáš, ono je spoustu těch gurů a já to poznám na první dobrou, občas mi taky někdo přijde a začne mi říkat, hele, já byl tam na nějakým prostě workshopu, kde mi začali vysvětlovat tohle, tamto, tohle a já už jenom, když mi ten člověk jakoby jenom předává mi ten workshop a není mi schopný jako předat ty informace, neřekne mi žádný jako negativa a tak dále, tak já z toho hned jako tuším, že tam úplně něco nebude v pořádku a vlastně líbí se mi si hnedka řekl, že prostě tady ta zkušenost tam je. Co ti zafungovalo a tohle to třeba vidím, že ti jako nezafungovalo a jestli třeba myslíš, že v tomto případě s tím úvěrem se dalo jako postupovat ještě třeba jinak, že by se opravdu jako vyhnul tomu zaplacení, nebo jsou tady nějaký bariéry, kde si myslíš, že to zatím jako nejde, když to řeknu? Nie. Nedalo by sa. Aj veľmi ľudí upozorňujem na to, že nech to neberú, že nech nejdu robiť podvody, lebo veľa všetkých vagabundov sa ma pýtalo, že ak si to urobím, idem prestať platiť úver. A ja mu ani nepoviem o tom nič. Lebo človek musí pochopiť, že banky nás vlastnia, že banka, keď ti dá nejaký úver, že ona nemá tie peniaze, ty si zoberieš 1 000 000 korún úver, oni nemajú tam 1 000 000 korún v tom trezore. Oni ti len spočítači nejaké čísla, jednotky a nuly a prevedú ti to na účet. To, že tie jednotky a nuly potom mi fungujú, ja môžem si za to nakupovať, to áno, to je pravda. Takže my im to splácame svojou vlastnou životnou energiou, reálnou. Oni nám dajú jednotky a nuly, ešte chcú za to úrok, ešte to majú aj poistené, takže oni to majú ako keby 2-krát celé splatené. Ešte, keď sa pozrieme na to, ako banky fungujú, tak banky cez rôzne fondy potom vlastne spoločnosti ako BlackRock a Vanguard, tie najväčšie vlastne spoločnosti sveta, tie vlastnia aj napríklad tie spoločnosti ako Pfizer a podobne. A práve to, čo sa stalo cez tú pandémiu, bolo krásne vidieť, že oni nás ovládali. Že nie štáty rozhodovali, ale jednoducho tie spoločnosti BlackRock a Vanguard, ešte sú nejaké ďalšie, tie rozhodovali a zarábali na nás.
Tie vlastnia banky, vlastnia spoločnosti, ktoré vyrábajú lieky a vlastne aj politikov. Ja som sa toto všetko snažil aj dokázať vlastne na tom súde, ale neprešlo to, nezaujíma ich to vôbec. Preto hovorím, že pokiaľ to niekto chce urobiť, lebo to tak cíti, tak super, tak nech to urobí, lebo že cíti, že nechce byť otrokom a že jednoducho my vlastne nie sme dlžníci v rámci tých úverov, my sme tí veritelia, lebo my tým podpisom podpisujeme žiadosť o úver, to my vlastne podpisujeme zmenku a my vytvárame tie peniaze. To je veľmi zjednodušené, takto to funguje. Čiže ja som vytvoril peniaze, ktoré mám ešte splatiť aj s úrokom. Keď niekto na to má vôle a má na to možnosti, tak nech to robí. Ale keď ľudia si myslia, že si akože pomôžu, lebo sú v totálnej finančnej sračke a nezvládajú splácať úver a si myslia, že a prestanem ho platiť, lebo živý človek, lebo ľudské práva, tak to veľmi silno neodporúčujem, pretože nepoznám nikoho, komu by toto že vyšlo alebo prešlo. Keď máte úver a chcete splatiť menej, tak si zoberte právnika, sú právnici, ktorí to vedia. Sú výsledky veľmi dobré aj v Čechách, aj na Slovensku. Ľudia napríklad splácajú takto úvery, že splatia len istinu a nesplatia úroky. No sa to dá, lebo väčšinou tie zmluvy majú chyby. Ale to už nie je téma živého človeka. Živý človek je, že chcem vedieť, kto som, aké tu mám práva na tomto svete. Napríklad máme právo sa uživiť nejakým spôsobom, to cez pandémiu bolo, som po chorobe, to cez pandémiu bolo vlastne porušené, že nám zobrali možnosť zarábať, ale museli sme platiť ďalej niektoré veci. A vtedy vlastne je napríklad rezolúcia OSN 53/144, ktorá hovorí o práve a zodpovednosti jednotlivcov a skupín pri dodržiavaní ľudských práv. My keď vidíme, že nejaké ľudské práva sú porušené, napríklad aj toto právo na zabezpečenie nejakých životných podmienok, mi to vypadlo úplne, ako to tam je presne napísané, dôstojných životných podmienok. A keď nám toto štát zoberie, v tom momente my máme právo to začať robiť inak. A my napríklad s manželkou sme si začali pražiť svoju kávu ako slobodní hospodári podľa tejto rezolúcie, kde my sme mimo systém, neplatíme dane, robíme to inak, máme svoje spoločenstvo, tak to funguje veľa ľudí v Čechách a na Slovensku. Máte v Čechách Pepu Polácha, to je náš kamarát, ktorý má v dedinke, ktorá sa volá, keď si spomeniem, Halenkov, má taký penzión, kde sa aj varí, kde môžeš prespať, kde môžeš si niečo tam, ako nejaký tovar zobrať, tak. A on toto robí 14 rokov. A 14 rokov je v pohode. Tak tohle je hmatatelná věc? Tohle je jakoby opravdu velká hmatatelná věc? Daňová správa, taká hygiena, toto. Má to krásne označené, že je to súkromný priestor. Celé to vynikajúco vymyslel. Ale nie preto, aby niekoho oklamal, aby neplatil dane, ale preto, lebo zistil, že my na to máme právo. Keď si preštudoval tie všetky deklarácie a tie rezolúcie, tak že my máme právo normálne zabezpečiť sebe a svojej rodine dôstojné životné podmienky. Nie je napísané ako. A my robíme najlepšie, ako vieme. Máme hyperčerstvú kávu, výberovú, bio, proste robíme to špičkovo, ešte ju energeticky nabíjame. Keby sme boli v systéme, tak to nemôžeme písať, pretože systém to nepozná, žiadne energetické nabíjanie. Máme alkivany, máme kryštály, máme 528 Hz hudbu a všetky tie veci robíme to. A myslím si, že to robíme lepšie ako všetky ostatné kávy na svete. A môžeme to robiť len preto, lebo to robíme ako slobodní hospodári. A nemáme to na zbohatnutie, ale máme to na to, aby sme po tom, čo nám štát spravil cez pandémiu, aby sme sa vedeli uživiť. Aby sme mali na jedlo peniaze, aby sme vlastne robili to, čo máme napísané v našich stanovách toho nášho spoločenstva, aby sme naplňali tie naše ciele. Čiže slobodné hospodárenie, to je možno ešte zaujímavejšie ako tá téma živého človeka, lebo na to máme právo, ale tiež je to také, že nie je to v žiadnom zákone a tiež človek, keď to bude robiť drzo a arogantne, tak môže padnúť na hubu. Tohle je hrozně super, o tomhle popravdě slyším jako poprvé a jsem z toho, tohle mě jako zarazilo. A tohle si říkám přesně, jak jsi to řekl, tak hned jako chápu, umím si představit, že něco takového by jako mohlo fungovat, nebo i funguje evidentně, takže to je za mě úplně super. A o tomhle si jako nastuduju víc, to tě už nebudu asi, nebo možná jediný, co tak to si říkal, že ty lidi navedeš, tak kdyby někdo chtěl s něčím takovýmhle začít, že ho to teďka zaujal, říká si, hele, tady svobodný hospodářství, to se mi jako líbí, tak jako kde hledat, nebo jak to funguje? V úvozovkách kde začít nasávat informace, co by nás mělo zajímat? My napríklad máme veľmi takú jednoduchú web stránku, môžem ju asi povedať, je to, že www.cafe.sk, že www.cafe.sk. Ona nie je len o káve.
je to stránka, že VVS Cafe, ale keď si ho otvoríš, tak hneď ťa privíta upozornenie, že sa nachádzaš v súkromnom priestore. Sú tam nejaké body, je tam o tom, že ako fungujeme. To je veľmi tak jednoducho, že pre človeka, ktorý to v živote nevidel, tak nech sa pozrie, že ako fungujeme my. Je nás viacero. Sú rôzne ľudia, ktorí rôzne veci vyrábajú, alebo máme našich kamarátov, ktorí majú velikánske záhradné centrum. On je záhradný architekt. A oni prešli z firmy, prešli na slobodné hospodárenie, majú to ako klub, sú v klubovom režime. A tiež majú tam napísané tie svoje pravidlá. Každý to máme trošku ináč, lebo sme si to upravovali každý podľa seba, lebo nie sme sekta, nemáme žiadneho guru, kto by nám v tom poradil. A po tej našej stránke, keď sa to niekomu bude páčiť, že dobre, že dáva mi to zmysel, tak potom je stránka, ktorá sa volá, že jarilo.org. To je ten náš kamarát Pepa Polák. To už je také ťažšie čítanie, on tam má toho veľa, on tam má veľa vecí, ktoré si vie človek stiahnuť, naštudovať, človeké brožúrky, človeké vysvetlenia, všeličo. A to už je pre ľudí, ktorých to naozaj zaujíma a ktorí už by to chceli akože robiť naozaj. Takže toto odporúčam a to je naozaj niečo. Pre nás napríklad táto naša káva není len to, že ju robíme, lebo máme na to právo, ale máme to aj ako občiansky odpor. Lebo aj na to máme právo. Teraz ako občania, teraz nie ako človek, ale ako občania, ako sme, tak máme právo na občiansky odpor. A ja si myslím, že občiansky odpor nie je to, že zbiješ policajta vonku, alebo že rozbiješ okna na úrade vlády. Mírumilovný odpor, áno. No, robíme si svoje, robíme to inak. Ešte keď mi ľudia nadávajú niektorí, že kvôli tebe nemáme cesty, lebo neplatíš dane, tak ja vždy poviem, že to není pravda, kamarát môj, lebo ja platím dane od roku 2000 až doteraz. A ešte aj teraz mám 2 firmy a ešte tento rok stále platím dane. Ale toto je to, že to je náš občiansky odpor a že to je cesta, ako vzdelávame ľudí, ako inšpirujeme ľudí, že nedajte sa, že nebuďte otroci. Nie, že budeme nadávať v krčme pri pive, že to COVID a tam a toto, miliardári. Nie, to nikoho nezaujíma. To už bolo, to už nechajme tam, v tej krčme. Už poďme niečo robiť, poďme niečo vytvoriť. Poďme tvoriť komunity. Vieš, nerozdeľujme sa, presne ako si aj na začiatku hovoril, že si myslíš, že Zem je gulatá, alebo je taká, alebo je hentaká. Ja na začiatku, keď som začal študovať plochu Zem, alebo tú tému, lebo však není ona placka, ľudia sa smejú, že čo si myslíš, že to je placka, no nemyslím si, že to je placka, tá téma je, že plocha Zem. A tak som okamžite ako zahodil všetko, čo som dovtedy vedel a už som to mal, že takto to je. A čím viac som začal študovať a riešiť a čím viac možno aj stúpam na nejakej úrovni vedomia, to nie sú vedomosti, to je niečo iné, tak už to mám tak, že ja neviem, ako to je. A už nemám zapotreby ľudí prehovárať a teraz do krvi im písať hodinu, že nie, lebo tuto som odmeral laserom norme a tu máš 53 cm norme. Hovorím, že nie, lebo pre každého ten svet môže byť iný. No čo ak my žijeme v Matrixe a naozaj si to vytvárame svojimi myšlienkami a čo ak ten človek to vidí inak ako ja. Keď ja ti ukážem túto ruku a niekto druhý ju odfotí z tejto strany, on uvidí toto. A čo sa budeme hádať? Čo bolo to? Toto bolo, alebo toto bolo? A do krvi sa budú tí ľudia hádať, že či ten mal pravdu, alebo ten. Čo ak máme každý svoju vlastnú pravdu a svoj vlastný svet? Pôjdeme spolu dvaja na dovolenku na Bali, po 20 rokov sa nás niekto opýta a ty povieš, že to bola strašná sračka tá dovolenka, že to bolo najhoršie, čo si kedy videl, lebo je tam špina, lebo tam bolo špinavé more, lebo proste to je celé zlé. A ja poviem, že najlepšia dovolenka na celom svete, nádhera, úplne krásne more, normálne slnečko svietilo, ty kokos, euro 80, hlavné jedlo, fantázia. A kto má pravdu, ja alebo ty? Vieš, čiže toto je podľa mňa cesta, že my normálne berme tie témy, ako že to je hra, že sa zabávame. Keď sa niekto baví o plochej zemi, tak veď sa usmievajme, veď to je super, veď to by mala byť zábava, veď sa hráme, veď hľadáme, skúšame, pozeráme sa, ty si spravil pokus, ten spravil druhý pokus, veď to, jak sa na toto niekto môže hnevať? Alebo že ja poviem, že ja sa nedám zaočkovať. Jak to môže niekoho druhého hnevať? Veď ten nech sa dá. Mňa vôbec nehnevá, že on sa dal zaočkovať. To je, vieš, to... A myslím si, že poďme tvoriť, poďme vymýšľať, poďme tvoriť, poďme, kto môže, cesta je naozaj odísť z tej obyčajnej roboty, kde robíš, makáš záplat len preto, aby si mal na hypotéku, na telefón, na benzín, aby si sa dostal do tej roboty. A poďme normálne kreovať, lebo my sme kreatívne bytosti, zázračné, ktoré vedia normálne, že tvoriť tento svet. Človek, keď odíde z tej obyčajnej práce, tak zrazu má čas a zrazu zistí, že vie štrikovať, alebo že vie niečo stavať z hliny, alebo že vie
zrazu niečo opraviť, čo dovtedy nevedel, tak začne, chápeš, že to sú také veci. Čiže podľa mňa toto je taká naša cesta. Ne, určitě. Mám už jenom na tebe asi dvě poslední otázky tady od našich posluchačů. Jedna na to docela navazuje, jestli jsi někdy setkal s někým, kdo vlastně tě jako velmi vážně kritizoval tedy za to, že jsi živej člověk, nebo jestli jsi měl nějaký fakt jako nějaký problém kvůli tomu tématu velký, který ti nějak jako zasáhl do tvýho života. Ešte nemal, tak u mňa je to akurát do tej povesti, vieš, ja čokoľvek som začal riešiť, či to bola teda tá plocha zem, alebo či to bol živý človek, tak o tom sa vždy píše proste v novinách, takže to potom vidíš, že ľudia pozerajú na teba cez prsty, vieš, to proste, keď sa bavíme o tomto, tak jedna naša speváčka Ema Drobná raz povedala, že zem je plocha, veľmi rýchlo sa musela ospravedlniť, že sa pomýlila a že to teda není pravda. Jo, videl som. No tak, lebo chce spievať, vieš. Čiže ja to chápem úplne, Ja už neviem zobrať všetko, čo som povedal teraz, bol by som za úplného blbca, keby som teraz sa začal tváriť, že nič z toho, čo som povedal, není pravda, lebo ja to tak nemám, ja som iná povaha, vieš, čiže, ale že by mi to vyslovene urobilo zle, akože v niečom, iba v tom, že som to ja skúšal a že som sa ja popálil, čiže som mal napríklad tú exekúciu za ten parkovací lístok, lebo som chcel cez toho živého človeka proste im dokázať, že mám tie práva. Na papieri ich máme, v skutočnom živote to neplatí proste. Keby som dostala ja iného sudcu napríklad, ktorý by mal možno zlú náladu, alebo neviem, žena by ho poslala do prdele v ten deň ráno, tak by som nemal ani ten precedens, čo mám. Že ono to naozaj sa tvorí zo dňa na deň. Skôr teda s tým slobodným hospodárením sú naozaj veci, že odkedy to robíme my, papovci, dovtedy bol kľud, a keď sme začali my, tak sa začalo o tom písať, začali sa k tomu vyjadrovať bývalí ministri hospodárstva, ministri financií, proste vážne veci, články, finančná správa im ide po krku, tak keď si to finančná správa prečítala, tak samozrejme, že som tam aj musel už aj ísť, vieš. To je rozdiel, že tí obyčajní ľudia, nemyslím obyčajní, že sú horší, ale že bežní, ktorí nie sú v médiách, tak oni majú výhodu, že oni takéto veci môžu robiť úplne kľudne a úplne v pohode. Len keď to spraví niekto, kto je známy, tak je úplne jasné, že médiá z toho spravia titulky. A v podstate bol som aj na finančnej správe vypovedať, vysvetlil som im to, bolo to veľmi fajn, vysvetlili sme, ako to robíme, čo to robíme, teda ja som tam bol sám, 1,5 hodiny. Upozornil som ich na to, prečo nemajú napríklad niektoré rezolúcie OSN vyvesené na nástenke v budove, lebo by ich tam mali mať, lebo sú povinní, oni nevedeli. Tak som mi povedal, že preto ich nemáte, lebo štát porušil svoju povinnosť, nepreložil ich do úradného jazyka, preto ich tu nemáte. Hovorím, ale vy mňa predvolávate, ale vy porušujete zákony. A bavili sme sa, bolo to v podstate príjemné a v podstate sme si povedali, aj ja vždy na tých úradoch hovorím, že veď sme ľudia, veď si nerobme zle. Veď vy ste finančná správa, vy by ste nám mali pomáhať ľuďom, ako čo najlepšie zarábať peniaze. Poďme to robiť čo najlepšie. Choďte po politikoch, finančná správa, ktorí kradnú miliardy nám z našich peňazí, po tých choďte. A nám ostatným pomáhajte, povedzte nám, pozrite sa. Toto tu máte zle, toto máte nesprávne, toto si napíšte inak. To je skvělý přístup. Keď to chcete mať takto, chápeš, toto by malo byť. A oni, tí ľudia, nebudú nadávať, lebo oni vidia, že ja som ľudský a že ja im to ľudsky vysvetľujem. A keď sa bavíš s človekom ľudský, tak ti to príde naspäť. Tak ten človek zase sa bude baviť. Oni zase povedia, a my to aj chápeme, no tak ale máme to my takto s týmito paragrafmi, my toto musíme takto. Čiže odpoveď je na tú otázku naozaj, že mal som problémy také, ktoré som si iba ja sám spôsobil. Ne, tohle říkáš hrozně hezky, tohle s tím, to se mnou naprosto jako rezonuje a tohle se dává naprosto hlavu a patu, takže za mě super. Mám tady ještě teda, ono by tady bylo spoustu, jo, ale to se omlouvám se všem tady, ještě si o tom určitě popovídáme, jakože to lidi to, ale je tady otázka, která asi je docela důležitá, myslím si, že bude důležitá i pro všechny budoucí maminky a tak, lidi, kteří vlastně plánují přivést sem vlastně děti do toho světa, protože je tady spoustu těch témat, kdy se vlastně řeší, jak teda, jestli vůbec jim zakládat jakoby tu kartičku, jestli jim nezakládat kartičku, jestli očkovat, neočkovat a tak dále. A teďka jak se bránit, nebránit, co můžeme, co nemůžeme. A jinak řečeno, ta otázka je tedy, jak jste vlastně, a přímo je to na vás, jak jste tedy přivedli do tohoto jiného svobodného systému své dítě, jak s ním fungujete skrz tedy ty instituce, například přesně ten rodný list, případně povinné očkování, návštěvy lékaře a tak podobně, vlastně jako co je nějaká ta cesta, kterou jste zvolili vy a co třeba byste udělali případně možná jinak.
My sme si tieto veci veľmi zisťovali. Naozaj, keď sa jedná o deti, tak to naozaj nie je sranda. Ja toto beriem ako hru a som ochotný sebe nejakým spôsobom tým možno uškodiť, že hrám tú hru a že zistujem, aké sú vlastne pravidlá a tak, ale určite nepotrebujem, aby nám zobrali dieťa. Je normálne v systéme, normálne má rodný list. To celé je to bezsystémové a to bezdokladové, to mohlo fungovať, kým sme žili v komunitách. Že sme žili v malých komunitách a teraz sme sa všetci poznali, bolo to nejaké ohradené, nejaká dedina, poznali sme aj z druhej dediny niekoho a teraz takto. A teraz, ako je svet obrovský, ako žijeme vo veľkých mestách, ako sú migranti všade. My v Bratislave typický Bratislavčan nosí turban teraz po novom. Ne, Sú sami už taky Indovia. jo. Naozaj, tu máme sami Indov. Najprv to bola Ukrajina, potom neviem čo, potom teraz Indovia a tak. A to už není, my nie sme komunita, to je iná kultúra, oni majú svoje. A jak ty to chceš vybojovať a jak chceš ochrániť to svoje dieťa bez dokladov alebo bez rodného listu? Ja fakt neviem ako. Ja by som toto neriskoval vôbec. Čiže presne toto hovorím aj ľuďom, že keď máte malé deti, toto vôbec neriskujte, vôbec do tohto nechoďte. Robte to, keď máte dostatok peňazí, keď máte vyrastené deti, keď máte na to aj gule, aj vedomosti, aj schopnosti, aby ste do toho išli. A čo sa týka očkovania, to by som ľuďom poradil v prvom rade, aby si našli takého pediatra, ktorý bude na ich strane. Lebo ja nerozumiem, ako niekto môže mať takého lekára, ktorý je proti nemu a ktorý je špión a nahlasuje ho na nejaké úrady. Do takého lekára by som nakopal do prdele a nie, že tam budem zapísaný. Čiže keď niekto napríklad to má takto, že nechce očkovať deti, tak nech si nájde v prvom rade dobrého lekára. Keď niekto komu dojde na predvolanie, že neočkoval na regionálnom úrade pre verejného zdravotníctva, tak buď nech sa tak naštuduje, že jednoducho im to dá vyžrať a jednoducho povie, že nie, nezaplatím a nech mu ten úrad dokáže, že to očkovanie je bezpečné, alebo si ten človek povie, že zaplatím 100-200 eur pokutu, mám na to, nechce sa mi to míňať na tú energiu a zaplatím ju a nech sú ticho a ja viem, že mám zdravé dieťa. Aj to je cesta. Aj to je niekedy menej, vieš, míňania vlastnej energie, jak tento boj, čo v kuse musíme proste všetci bojovať a tudovať a neviem čo. Takže to ja odporúčam ľuďom takto. Tohle je za mě super, no a jak jsi říkal, no, je to nějakým jako úrovni toho vědomí a v podstatě nedá se dělat všechny ty věci, které ty lidi o tom systému jako zmiňují a tak. Je to hodně jakoby tenkej led, tohle téma za mě, určitě. Já když jsem to jakoby začal chápat, tak tohle mi přijde, že je jedno z těch jako vlastně nejvíc nebezpečných témat pro ten systém, když se na tím jako člověk zamyslí, samozřejmě jako plochá země je hodně antisystémová, jenomže tam přesně dostaneš nálepku, že jsi blázen, to mám já taky samozřejmě, a vlastně jsi jakoby naopak daný mimo tu společnost, jo? Že oni tak nějak jako počítají, no ten nebude volit tohle, ale vlastně zároveň jakoby seš furt ten jejich otrok, ale v momentu, kdy vlastně tam jde ten nějaký živý člověk, nějaký ten aspekt jako osvobození se vlastně od těch jako i vlastně daní, svým způsobem, že pokud jasně budeš platit daně furt za to, že si jdeš koupit tam produkt a tak dále, tak to člověk jakoby daní, jasně. Ale pokud pojedeš to vlastně to svobodné hospodářství, tak ty vlastně svým způsobem, pokud budeš opravdu jako, že to o tom uživil sám sebe, uživil svoji rodinu, tak ty seš jakoby svým způsobem osvobozený do nějaký úrovně od daní, že to chápu dobře. Je to tak? Áno, v nejakej úrovni áno, a každý to má inak. Niekto robí len to, ale hovorím, že ja mám ďalej firmy, kde normálne platíme dane. Lebo ja mám za to, že tie veci okolo nás, tá infraštruktúra, ono sa to z niečoho musí budovať. Keby boli napríklad tie dane, že férové, tak vôbec by sme neuvažovali nad slobodným hospodárením. Že by bola férová daň 20% alebo 30% a je úplne jasné, že z 1,000 eur 300 zaplatíš daň a je o teba postarané. Takže u nás, keď si to všetko spočítaš, tak my vyše 60%. No, vieš, platíme vlastne svoje životné energie, nám zostáva nejaká omrvinka a z toho, čo im zaplatíme, to nám oni ukradnú, tá vláda, tí, ktorí by mali správovať ten náš majetok. A to mne nepríde fér. A tam si myslím, že máme my právo na ten občiansky odpor. Dohodneme sa, bude nás 10 000, že 10 000 ľudí nezaplatí daň. Ako občiansky odpor. Žiadne násilie, žiadne vykrikovanie, žiadne bitky. Normálne podať daňové priznanie a napísať tam rukou, že tento rok neplatím, pretože politici rozkradli normálne túto krajinu. A bolo by nás 10 000. Čo si myslíš, že 10 000 ľudí by išlo do väzenia? Nie. Lenže vieš, kto by to spravil? 10 by to spravili, kto by nabral na to odvahu. Rozumím. No a možná úplně jako poslední věc jako na rozloučenou, tak jenom, že u nás sledují i mladší tady. A tak jenom představ si, že nás teda sleduje nějaký 20letý člověk, který teda teďka právě začíná pochybovat o tom světě kolem sebe
A co je jedna věc, kterou by měl pochopit dřív, než stráví třeba dalších 20 let honěním za něčím, co mu systém řekl, že potřebuje? Co by byla nějaká rada, kterou bys takhle těm mladým lidem doporučil? Pokud tě tohleto třeba zaujalo, tohle téma a celkově to jsme řešili, tak co bys vlastně jim doporučil? Doporučil by som im sa trošku zastaviť a naštartovať kritické myslenie. Na to sú rôzne témy, kde si to môžu cvičiť. To je napríklad aj tvoja téma, plocha zem, kde len aby skúsili si nejakú tému vybrať, ktorá ich možno baví, tak napríklad tú plochu zem, a začať študovať a začať zisťovať, že pozor, že niektoré veci nesedia, ktoré sme sa učili, niektoré výpočty nesedia. A tým pádom ja už nebudem úplne veriť knihám, že čokoľvek si prečítam v knihe, tak beriem, že OK, môže to tak byť. OK, prečítam si dejepis, bitku o Waterloo, OK, mohlo to tak byť. Beriem to ako jeden z možných príbehov. Mohlo to tak byť, fajn, dobre. Alebo nemuselo by to tak byť aj. A naštartovať to kritické myslenie, berme to ako hru, ale majme to kritické myslenie. A nenechajme sa tým systémom zavrieť a začneme normálne tvoriť. Mladí ľudia, to je budúcnosť vždy a mladí ľudia majú absolútne tvorivý potenciál, fantastický, úžasný. Tak nech ho majú, nech robia. Tak jo, no tak já ti strašně moc děkuju, bylo to skvělý, jsem rád, myslím si, že to spoustu lidí i jako postavilo na nohy trošku v tom tématu, je to potřeba podle mě i v tomhletom tématu, to je podle mě potřeba, ale já ti to fakt děkuju. Mě to dalo asi víc, než mi dali jako většina těch témat, protože na rovinu já to téma vnímal dost podobně. Kdykoliv se o tom se mnou někdo bavil, tak já jsem říkal, že tam vidím spoustu věcí, které mi dávají smysl, ale že ta společnost na to ještě jako není připravená a není cesta to té společnosti jako dávat násilím, spát jim to do krku a ty vlastně to děláš za mě skvělou cestou, kdy o tom zvyšuješ vlastně povědomí, děláš to už prostě z části, jak je to možný, takže se i řídíš vlastně tím, co děláš a funguje to, takže za mě skvělý, takže já ti moc děkuju a snad někdy zase příště, děkuju moc si to vážím. Bylo to skvělý. Bylo to super, pozdravujem všetkých tvojich fanúšikov. Děkuji. Bylo tady moc pozdrav, možná jenom jeden tady osobní byl, kde jste se spolu potkali, tady od Vagona. Čaute chlapi, pozdravím vás a hlavně Roba. A to robot ze střednutí posluchačů IV v Radke, ten robot, s kterým jsem se bavil o zuboch a dentripoch do Albánska a samozřejmě o kávách. Nech se daří všetkým. Takže tak ja si pamätám, ktorý robot, zdravím ťa. Ďakujem pekne. Dobrý, přeju moc hezký večer, měj se ahoj. Děkujeme, měj se ahoj.